Ahojte, toto video bolo extrémne žiadané a mala tu vedľa mňa spí v postielke, tak dúfam, že to vydrží čo najdlhšie. A toto video bude video o mojom pôrode, teda môj pôrodný príbeh, pretože rozhodla som sa to natočiť kvôli tomu, pretože z každej strany počúvam väčšinou len hrôzostrašné príbehy a naozaj málo kedy počujete nejakú pozitívnu skúsenosť alebo pozitívny zážitok s pôrodom, takže som tu teraz ja na to, aby som vám jeden takýto pekný príbeh odovzdala a možno tým povzbudila ostatné budúce mamičky, že nie každý pôrod je hrôzostrašný, nie každý pôrod je dlhý a proste vie to byť aj pekné, bez komplikácií a s tým najkrajším výsledkom. Samozrejme, aj keď máte ten pôrod ťažší, tak vždycky to stojí za to, si myslím. A každá jedna bolesť, každá jedna kontrakcia, jednoducho to vo výsledku, čo dostanete, je naozaj hodné toho všetkého. A pokiaľ sa bojíte pôrodu, tak vám poviem len to, že áno, bolí to veľmi, naozaj extrémne a je to ťažké, ale naozaj to za to stojí. Ja som vám na Instagrame dala otázkové okienko, aby ste mi tam mohli písať otázky, ktoré vás najviac zaujímali o môjom pôrode a v podstate okolo tých otázok sa budeme tak motať a ja vám na základe toho nejako poviem celý ten môj príbeh alebo celý ten priebeh, skôr priebeh, áno, toho pôrodu, ako postupoval a ako to celé bolo. Mala sa tu vedľa mňa trošičku vrtí, takže dúfam, že sa nezobudí. A prvá otázka, ktorú to mám, je, jak si poznala, že porod začína? A byl ten den něčím zvláštní, že už bys věděla, že se to stane? No, v podstate mne také tie prvé kontrakcie, ani by som to asi nenazvala vyslovene, že kontrakcie, skôr to boli takí silnejší poslíčkovia, mi začali v noci, v podstate niekedy nad ránom a boli to také už jemné bolesti, skôr by som to prirovnala k takým fakt, že miernym menštruačným bolestiam a v podstate takto to pokračovalo až do rána. No a ráno to už to bolo také, že som si hovorila, že možno niečo. V podstate ja už som tak nejak asi deň predtým tušila, pretože bola som síce u doktora, ktorý mi povedal na kontrole, že no, že ste tak ani nie na 1 cm, že zatiaľ to teda na pôrod nevyzerá. Ale už to samozrejme môže prísť v podstate hoci kedy. A v podstate bolo to také, že ja som už pár dní predtým si všimla, že mi odchádza pomaly hlienová zátka. A v podstate v deň tej kontroly som ráno už mala v hlienovej zátke aj trošku prímes krvi. A na druhý deň, v ten deň, čo už sa mi ten pôrod rozbiehal, tak som ráno mala v tej hlienovej zátke už trošku viac krvi. Pokračovali tieto bolesti, ja som si dala teplú sprchu a hovorí sa, že pokiaľ si dáte teplú sprchu alebo vaňu, tak tie bolesti by mali buď ustúpiť, pokiaľ sú to len takí tí nepraví poslíčkovia alebo nepravé kontrakcie, alebo sa teda spravidelniť a zintenzívniť. No a mne sa stalo to druhé, takže vyliezla som zo sprchy a začala som si tie kontrakcie merať a prichádzali. Bolo to ešte také dosť nepravidelné, prichádzali niekedy po 7 minútach, potom po 5, ale postupne sa to veľmi rýchlo začalo skracovať na intervaly po 3 minútach a každá kontrakcia mi trvala už minútu. Takže už som si hovorila, že fúha, že asi sa niečo deje, že to asi už nebudú len poslíčkovia. A hovorí sa, že pokiaľ už máte tie kontrakcie minimálne hodinu po 5 minútach, ktoré trvajú minútu, každá tá kontrakcia trvá minútu a už si musíte predýchavať, tak by ste mali ísť do pôrodnice. Takže my sme do pôrodnice išli a tam zistili, že ešte to je tak kvázi na začiatku, že som na 1 cm a že teda ma môžu hospitalizovať, ale môžem ísť aj domov, keď budem chcieť. Takže ja som si vybrala samozrejme, že chcem ísť domov, pretože samozrejme v tom domácom prostredí je to lepšie, viete sa tu lepšie uvoľniť, dať si vaňu, sprchu u seba doma. Takže sme prišli domov. No a tu sa doma po chvíľke naozaj tie kontrakcie začali extrémne rozbiehať. Už naozaj to boli také bolesti, že som to musela fakt, že predýchavať a byť na lopte, opierať sa o patrika a tak. Takže už to začínalo byť také, že že asi to je tu, že budem pravdepodobne
dneska alebo zajtra rodiť, takže sme sa vrátili do pôrodnice a tam sme zistili, keď ma vyšetrili, že už som na 3 až 4 cm. Čiže ten pôrod sa naozaj veľmi rýchlo začal rozbiehať, takže v podstate toto boli také tie indikátory toho, že niečo sa deje, hlienová zátka s prímesou krvi a pravidelné kontrakcie v podstate od rána. Ale ráno sa to ešte dalo zvládať, vôbec to nebolo také hrozné. A som si aj hovorila, že nevedela som, že či sú to kontrakcie alebo poslíčkovia, pretože čakala som, že keď už prídu tie kontrakcie, tak to bude proste horšie, že to bude viac bolieť, ale toto bolo... Fakt nevedela som to rozlíšiť, že či sú to stále tí poslíčkovia, alebo už sú to kontrakcie, ktoré sa nejako možno rozbiehajú. Ale áno, tie potom už kontrakcie, tie ozajstné, tie už sa teda dali rozoznať, to už áno, to už tam nebolo pochyb, že to sú tie pravé kontrakcie. Ale áno, tušila som a tak nejak som vedela od rána, že už je to tu. Ďalšia otázka, koľko hodín trval pôrod? Myslíš, že cvičenie dosť pomáha hladšiemu pôrodu? No, môj pôrod trval na prvorodičku, bol celkom rýchly. V podstate my sme sa druhýkrát do tej pôrodnice vrátili niekedy okolo 6:00, pol 7:00 a ja som porodila o 12:30, teda o 1:21 ráno ďalšieho dňa. Takže v podstate ten pôrod bol naozaj veľmi rýchly. Teda aspoň si myslím, že na prvorodičku to bolo celkom v pohode, mne to aj celkom rýchlo zbehlo, naozaj som si ani neuvedomila. Pýtala som sa Patrika, viem, že to už som mala... Dúfam, že sa nebudí. Viem, že to už som bola taká, že už to bolo naozaj intenzívne. Ja som sa ho spýtala, že koľko hodín a on povedal, že polnoc. Takže čo, že to kedy zbehlo, že absolútne som si ani neuvedomila, že ako rýchlo ten čas plynie v tej pôrodnici. Takže môj pôrod trval, dá sa povedať, okolo tých 6 hodín, možno trošku viacej, plus minus 6 hodín. Neviem úplne presne, ale myslím si, že to bolo takto niečo vyše 6 hodín, ale okolo približne tých 6 hodín, čiže v podstate pomerne rýchly pôrod. Čo sa týka cvičenia a pôrodu, neviem povedať naisto. Ja si myslím, že ono to je tak, že pokiaľ máte mať komplikovaný pôrod, tak proste komplikovaný bude, alebo sa nejaká komplikácia vyskytne. Ja si myslím, že to cvičenie áno. Je to niečo, čo môže pozitívne ovplyvniť váš priebeh pôrodu, jednak si myslím, že už na to záverečné tlačenie som jednoducho mala viacej síl, než možno niekto druhý, pretože ja som tlačila celkom dlho, som tlačila niečo vyše hodinky alebo okolo hodinky, takže tlačila som naozaj veľmi dlho tú hlavičku a už ku koncu som bola naozaj vyčerpaná, že už to bolo fakt, už som nevládala, ale paradoxne čím bližšie bol koniec a čím viac som vyčerpaná bola, tak tým lepšie som tlačila a tým viac som sa nechcela vzdať a chcela som si dokázať, že to zvládnem, takže toto je možno taký ten mindset športovca, že teda alebo niekoho, kto športoval, že jednoducho sa nevzdávam za žiadnych okolností a som vedela, že to proste dobojujem do konca, aj keby čo bolo, že to proste zvládnem. Takže minimálne s týmto vám vie to cvičenie alebo šport pomôcť určite. Mala si epidurál, nebala si sa tej ihly? No, ja som sa epidurálu dosť bála, pretože ja si myslím, že každý, kto to niekedy videl, tie videá, aká obrovská ihla sa používa na pichanie toho epidurálu, tak je to celkom dlhá a hrubá ihla, proste do chrbtice, hej, takže áno. No, takže áno, bála som sa, nevedela som, čo od toho čakať absolútne, ale ženy, pokiaľ zvažujete to, že by ste si chceli dať epidurál, tak sa toho prosím vás určite nebojte, absolútne to nebolelo. Absolútne vôbec to nebolelo. Najprv mi dali teda nejakú lokálnu anestézu a až potom sa zavádzal samotný epidurál, čiže cítila som maximálne nejaký trošičku tlak, ale inak fakt, že absolútne ma to nebolelo a teda, aby som odpovedala na otázku, tak áno, mala som epidurál, nie som taká hrdinka, kto by si trúfol rodiť prirodzene, jednoducho. Mne to pomohlo, čo sa týka toho, že ja som si na tú 1,5 hodiny
naozaj veľmi oddychla od tých bolestí, predsa len aj tie bolesti sú dosť vyčerpávajúce a potom keď príde to tlačenie a moje tlačenie teda trvalo dosť dlho, nebolo to naozaj, že na pár kontrakcií by bola vonku, tých kontrakcií bolo a tých zatlačení bolo celkom dosť, takže ja som rada, že som si mohla predtým aspoň trošku oddychnúť, uvoľniť sa a vlastne tým, ako sa uvoľníte od tej bolesti, sa vám trošku uľaví, tak v podstate ja som sa začala otvárať ešte rýchlejšie. V podstate ja som sa otvárala tak rýchlo, že naozaj veľmi rýchlo, tam to bolo z 3-4 cm som bola v priebehu hodinky na 5-6, tam sme praskli vodu a potom už to išlo naozaj rýchlo, do ďalšej hodinky som bola na 8-9 a tam už sme šli v podstate už do polohy na tlačenie a začalo sa tlačiť, čiže myslím si, že aj ten epidurál mi pomohol v tom, aby som sa trošičku viac uvoľnila. Samozrejme, nenabádam vás teraz na to, že dajte si všetci epidurál. Ja si myslím, že je to super, pokiaľ niekto porodí bez neho. A skláňam obrovskú poklonu ženám, ktoré sa rozhodnú rodiť takto prirodzene bez medikamentov. Jednoducho, ja to obdivujem. Myslím si, že neviem, či by som to dala. Naozaj tá bolesť je šialená. Akože to nedokážem to absolútne k ničomu prirovnať a v podstate je to taká bolesť, že môj mozog už ju absolútne vytesnil. A hlavne tá bolesť po prasknutí vody to bolo... V podstate ja už som po tých 3-4 cm dostala ten epidurál, pretože pôrod postupoval pekne, čiže mi povedali, že môžem si o neho zažiadať, keď chcem. Tak ja som povedala, že áno, že proste chcem si trošku oddychnúť, že naozaj som v podstate v takých bolestiach už od obeda, dá sa povedať, takže som chcela ten epidurál. No a po tom epidurále som sa hneď otvorila na 5-6 cm, takže to uvoľnenie mne osobne naozaj veľmi pomohlo. Čo sa týka iných spôsobov tlmenia bolesti, tak som bola ešte v sprche, kde mi Patrik sprchoval teplou vodou kríže. To bolo celkom fajn, to mi pomáhalo a tam som bola nejakých 20 minút možno, takže teplá sprcha na kríže, to mi pomohlo a ešte bylina náparka. To bolo naozaj super. Myslím si, že aj to mi pomohlo k tomu, aby ten pôrod postupoval, aby som sa pekne otvárala, uvoľnila. Takže bylina náparka, to bolo tiež fajn. To som mala v podstate hneď po tom, ako ma prijali na pôrodný sál, tak mi ponúkli túto náparku. A teda aj toto som mala a pokiaľ máte tú možnosť, tak určite si to dajte. Myslím, že sa tam dá aj tak pekne sedieť v takej polohe, v ktorej mi bolo celkom fajn. Ja som sa opierala. Ja som bola teda na izbe, kde bol pôrodný gauč, čiže dalo sa tam pekne napolohovať a bolo to super. Musela si mať nástrih? Nie, nemala som nástrih. V podstate nemám ani žiadne poranenie zvonka, ani na hrádzi. Mám iba jemné šitie alebo jemnú malú ranku zvnútra, ktorá sa musela šiť, ale inak nemám okrem toho absolútne žiadne poranenie, za čo som strašne rada a taktiež za to, že som nemusela mať nástrih. Toto bol pre mňa asi že najväčší strašiak, ja som strašne nechcela nástrih a som fakt, že rada, že som ho mať nemusela, pretože nestačia tie obrázky, hej, keď to vidím a až mi stisne rytku, jak sa hovorí, takže som vďačná, že sa mi to podarilo takto aj bez neho. Keďže to šlo bez nástrihu, pripravovala si sa na to nejak predtým preventívne? No, ja som si kúpila aj Anibal, viem, že to sa pýtali niektorí z vás, že či som používala Anibal alebo ho skúšala. Tak áno, mala som ho kúpený, avšak stihla som ho použiť že raz. Takže nedá sa povedať, že by som sa s tým Anibalom nejako pripravovala, pretože naozaj som ho iba raz vyskúšala. Aj to nafúknutý možno na 3-4 stlačenia, takže to fakt ako nič moc. Ale čo sa týka toho nástrihu, tak ja som sa snažila veľmi aktívne uvoľňovať alebo relaxovať panvové dno, pretože... Pardon... Bežne pri nej môžem normálne rozprávať, ale teraz je nejaká... Dneska sa jej to nejak nepáči. Ako by vedela, že hovorím aj o nej. Bambulka. Moja pekná. Nechápem, že toto bolo ešte týždeň dozadu. Toto dieťa bolo v mojom bruchu. A šialené. Nechápem.
No, dobre. No, ale vrátime sa naspäť k otázke, keďže ja som predtým jazdila na koni celý život, aj som cvičila v posilke pred tehotenstvom, aj počas tehotenstva, tak takíto ľudia majú väčšinou predispozíciu, aby mali to panvové dno tuhšie, zaspazmované a nevedia sa až tak uvoľniť. Takže pre mňa bola v rámci tejto prípravy veľmi dôležitá kompenzácia a teda k silovému tréningu pridať aj cviky alebo dýchové cvičenia na uvoľňovanie panvového dna. Či to bolo toto, čo pomohlo, neviem, ale minimálne viem povedať, že som urobila preto maximum, aby som ten pôrod mala hladký, aby nemuselo dojsť k nástrihu a aby som sa pekne otvárala. Čiže áno, robila som preto veľa, naozaj som sa snažila, aby to panvové dno vedelo relaxovať a pokiaľ ste športovkyne, tak určite by som toto nezanedbala. Pripravovala si sa aj na nejakom predpôrodnom kurze? Áno, ja som chodila na predpôrodné kurzy do Martina, do centra Nativitas a bolo to naozaj super. Učili sme sa či už celkovo o pôrode, čo ma pri ňom čaká, čo ma čaká po ňom, čo ma čaká doma, nejaké uvoľňovacie techniky práve, ktoré som pred chvíľkou spomínala a dýchové cvičenia. Potom tam bol aj kurz prvej pomoci, kurz manipulácie s bábätkom a taktiež aj kurz laktácie a za mňa môžem vrelo odporučiť, čo sa týka predpôrodného kurzu. Ja si myslím, že by to určite mala absolvovať každá žena, každá prvorodička minimálne a celkovo sa vďaka nemu cítim o dosť istejšia aj teraz v 6. nedeli. Nechali vás rodiť aj v inej polohe? Áno, ja som polohy pri tlačení striedala, v podstate striedala som ich 4, striedala som polohu na boku, na 4, na chrbte a v takom výpade a nakoniec som teda porodila na chrbte, ale striedali sme v podstate tieto 4 polohy a v podstate mne najviac vyhovovala tá poloha na 4, vtedy som vedela najlepšie tlačiť, ale paradoxne na tom chrbte to progresovalo najlepšie, že proste tá hlavička sa posúvala nižšie a nižšie, aj keď sa hovorí, že je to poloha proti gravitácii, ale ja som teda úplne ležala na tom gauči pôrodnom a v podstate porodila som už teda na konci úplne na chrbte. Ako sa ti rodilo v Žiline? Personál a teda tiež sa chystám, ale počula som aj negatívne recenzie. No ja si myslím, že na každú pôrodnicu sú aj negatívne recenzie a hlavne pokiaľ sa jedná o štátne zariadenie, pokiaľ sa jedná o pôrodnicu, kde sa rozhodne rodiť viac žien. Takže ja si myslím, že negatívne recenzie sú úplne normálne, ale ja za seba musím povedať, že ja som s pôrodom a celkovo s tým, ako prebiehalo všetko, čo sa môjho pôrodu týka, tak som naozaj veľmi spokojná. My sme mali teda nadštandardný apartmán, ktorý stojí za každý jeden cent. Naozaj vám to odporúčam, hlavne pokiaľ chcete mať partnera po celý čas pri sebe, tak ako som mala ja Patrika. Mohol tam byť celý čas so mnou a v podstate sme sa tak spolu zaučali, zabiehali a bolo to naozaj super, pretože mi bol veľkou oporou. Takže mali sme takto pekne izbu, kde sme mohli byť všetci traja spolu. Mňa teda rodil primár Tomša, ktorý ma aj operoval pred rokom na myom. To ste možno už niektorí vedeli, možno niektorí ste to nevedeli, ale teda bola som operovaná pred rokom a ten istý pán primár ma aj odrodil a ja musím povedať, že je to naozaj veľký odborník, veľmi ľudský prístup. Cítila som sa pri ňom naozaj dobre, v bezpečí, vypočutá. Podporil ma, keď to bolo treba a naozaj pre mňa to bol nádherný zážitok, hlavne aj vďaka tomu personálu, ktorý tam bol, pretože sa ku mne správal veľmi ľudsky a jednoducho som sa cítila, že je o mňa naozaj veľmi dobre postarané. Čo sa týka sestier na 6. nedeli, tak aj to bolo super. Naozaj boli tam poväčšinou také staršie sestry, ktoré sa ku mne správali, ako by som bola ich dcéra, takže naozaj celkovo ja musím hodnotiť pôrod v žilinskej nemocnici ako 10 z 10. Naozaj by som si, keby si môžem vybrať znova, tak by som neurobila inak a znova by som išla rodiť do Žiliny. Ja som sa vlastne pre Žilinu rozhodla pretože, ako už som spomínala, bola som tam na operácii pred rokom a už vtedy som bola naozaj veľmi milo prekvapená, čo sa týka prístupu a celkovo
úrovne tej gynekológie, ono je to tam teraz dosť prerobené, naozaj aj tie pôrodné boxy. Máte tam pôrodný gauč, vaňu, fakt je to tam také už trošku na inej úrovni a za nás naozaj maximálna spokojnosť a vybrala by som si ju určite znova. Bola tu aj otázka, kedy mi praskla voda, tak mne vodu praskli, keď som bola na nejakých 5 až 6 cm a v podstate bolo to po epidurálke a vlastne keď mi praskli tú vodu, tak sa tie bolesti že vrátili a ešte znásobili. Naozaj to začalo byť, že extrémne, takže ten epidurál mi potom dopichovali ešte raz. No a potom na to tlačenie vám ho už nedopichujú, pretože vy musíte cítiť aj kedy máte tlačiť, musíte cítiť tie kontrakcie a naozaj to tlačenie bolo asi úplne najhoršie, naozaj som pri tom, že extrémne kričala, ja som naozaj myslela, že ja nebudem kričať, že ja som silná a áno, som silná samozrejme, pretože zvládla som to, ale neuveriteľne som kričala. Myslím si, že ma bolo počuť aj v iných poschodiach a v iných pôrodných boxoch a ospravedlňujem sa, ak som niekoho vystrašila, ale som strašne rada, že v podstate mám pocit, že keď som rodila ja, tak tam nerodil nikto, pretože tam bolo ticho a hovorili doktori, že väčšinou tam ženy kričia a ja si myslím, že to tak aj je, že väčšina žien kričí, aj keď sa nájdu také, ktoré nie, ale myslím si, že v tej chvíli na to máme nárok, pretože tá bolesť je obrovská a hlavne sa to nedá vôbec nejako ovplyvniť, ani zadržať, ani nič. Proste to z vás jednoducho ide a nedá sa to vôbec korigovať. Čo sa týka toho záveru pôrodu, kedy už sa to blížilo ku koncu, tak to tlačenie teda už naozaj som bola veľmi vyčerpaná, extrémne spotená a už naozaj to bolo také, že už som si myslela miestami, že to nedám, ale nevzdávala som to. No a ten pocit, keď vyšla malá, neskutočné, to bolo naozaj niečo neopísateľné a keď mi ju položili prvýkrát na hruď, až sa normálne z toho idem rozplakať. Určite jeden z najsilnejších momentov môjho života. Nič som nezažila ešte krajšie, fakt to až vám závidím tie, čo vás porod čaká. Na jednej strane áno, som rada, že to mám za sebou a že už je tu, ale závidím vám, že vás toto ešte len čaká, pretože čaká vás ten najkrajší moment v živote, ktorý môžete zažiť. Rozhodne. Môj pôrod bol teda naozaj krásny, aj keď veľmi náročný, veľmi bolestivý a proste bol to pôrod. Proste každý pôrod bolí. Ale teda všetko prebehlo úplne bez komplikácií a teda tým môžem to uzavrieť tak, že ten pôrod bol pekný, aj keď náročný, ale hovorím, naozaj za to všetko to stálo a keď si tak spätne na to pozriem, tak keby ste mi dali kameru pred hlavu, pred tvár, tesne po, tak poviem, že už nikdy v živote to nechcem zažiť, už nikdy v živote proste nie. Ale teraz už tak odstupom času, keď si tak na to spomeniem, tak bolo to, predsa len to nebolo až také hrozné, že by som si to už nikdy nezopakovala. A vzhľadom na to, že to išlo tak hladko, ako to išlo, tak nemám z toho žiadnu traumu ani nič také, ale ostalo v podstate iba to pekné a to bol ten záver a tá spomienka na to ostane už navždy, kedy mi ju položili na hruď, takže v podstate jediné, čo mi ostalo v pamäti je práve toto. No a posledná otázka, ako na tom bol Patrik, zvládal to, keď ťa videl v bolestiach? A na toto by som si ho kľudne aj rada zavolala, pretože nebudem odpovedať zaňho, takže na túto otázku vám odpovie, že ako na tom bol Patrik, zvládal to, když ťa videl v bolestiach? No... Nejako nenachádzaš slova. No. Nič ťažšie som zatiaľ v našom vzťahu nezažil, ako pozerať sa na Sárku počas kontrakcií. Nič, pretože ste bezbranní, ste úplne bezbranní. Neviete pomôcť v tej chvíli, môžete len držať ruku, môžete len držať palce a každou tou kontrakciou som čakal, že to príde, že ona príde, ale nešla tak, ako by sme si to predstavovali a bolo to hrozné, ťažké pozerať sa na to, ako trpí a hlavne nevedieť,
aká je to bolesť, pretože my chlapi si to asi nevieme predstaviť. A takisto podľa mňa ani ženy to nevedia opísať, že čo to je za bolesť a prirovnať to k niečomu. Vraj sa to prirovnáva k tomu, že keď kopnete chlapovi medzi nohy. Tak krát 1000 podľa mňa. To zase vy neviete, aká to je bolesť. Tak, že vraj to je niečo také, ak je to také, tak je to fakt bolestivé. No, ale ja som extrémne rád a všetkých budúcich otcov prosím, choďte na ten pôrod. Nečakajte ani niekde v čakárni alebo nepríďte len na záver. Choďte, pretože svojím spôsobom to je aj zážitok. Nevidieť to tak, alebo teraz keď už viem, aké to je, mal by som to vrátiť, tak by mi chýbal tento zážitok. A to si pôvodne na ten pôrod ani ísť nechcel, že akože vôbec. Nechcel som ísť v počiatku, ale pre Boha som rád, že som šiel, pretože som to celé videl a zažil a to, ako jej dali Eliu na hruď, to bol tak emotívny moment po tom tlačení hodinovom. To bol pre mňa tak emotívny moment, že ja tam mám aj akože zdokumentované, keď som kameral Saru, tak ja som sa smial a plakal zároveň a bol to extrémne citlivý moment. Takže je tu, je s nami, sme extrémne radi a je to zázrak. Dieťa je zázrak. Takže toľko k môjmu pôrodu a dúfam, že som zodpovedala na všetko, čo vás zaujímalo, na čo ste sa pýtali a pokiaľ aj nie, tak kľudne môžete napísať dole pod video komentár a my sa budeme snažiť vám na to zodpovedať. takže sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. A ideme si užívať túto naše klbko. Čaute.